kultúrno-osvetovom centre na Holíckom zámku sa 8. júna konalo výjazdové zasadanie zastupiteľstva Trnavského samosprávneho kraja. Mesto Holíč vo svojich zrekonštruovaných zámockých priestoroch tak poprvýkrát hostilo poslancov krajského parlamentu, ktorí sa tu zišli na 17. riadnom zasadnutí. Ako som v tom príhovore pozdravnom zdôraznil, toto je počas vlastne 15 rokov, čo Trnavský kraj, vôbec samosprávne kraje na Slovensku fungujú. Štvrté výjazdné zasadnutie, prvé bolo ešte niekedy v roku 2004 či 5 v Piešťanoch, potom pred pár rokmi v Skalici, v januári tohto roku na počas získania štatútu mesta v meste Gabčíkovo, dole v Dunajsko-Stredskom okrese a teraz tu v Holíči. No a Holíču vygenerovalo tú požiadavku župana a vedenia Trnavského kraja na usporiadanie tohto zastupiteľstva, tento nádherne zrekonštruovaný priestor, a myslím si, že aj toto je veľmi dobrá reklama na zviditeľnenie nielen mesta, ale hlavne Holíckeho zámku, hlavne s tými objektami, ktoré už sú zrekonštruované a slúžia pre potreby nielen mesta, ale širokej verejnosti. V úvode rokovania poslanci schválili záverečný účet Trnavského samosprávneho kraja za uplynulý rok a potom tiež návrh na úpravu rozpočtu Trnavského samosprávneho kraja na rok 2016. Župan Tibor Mikuš okrem iného prednesol informáciu o schválených finančných prostriedkoch na rekonštrukciu a vybavenie telocviční z dotácie Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Poinformoval aj o projektových zámeroch a projektoch organizácií v zriaďovateľskej pôsobnosti Trnavského samosprávneho kraja. Zasadanie malo aj ďalší slávnostný moment. Za aktívnu prácu v prospech občanov Trnavského kraja Tibor Mikuš odovzdal Viere Kučerovej pamätnú medailu predsedu TTSK. K udelenému oceneniu bývalej poslankyni Národnej rady poblahopriali aj podpredsedovia kraja Augustín Hambálek, Jožef Beréni a Zdenko Čambal. Po skončení rokovania sa uskutočnila tlačová beseda. Nás zaujímala najmä otázka ďalšej budúcnosti chátrajúcej budovy internátu bývalej SPTŠ v Holíči, ktorá je vo vlastníctve Trnavského samosprávneho kraja. Prebehlo už okolo 20 kôl verejnej obchodnej súťaže, ktorej okrem iného z toho registra dubiózneho majetku Trnavského samosprávneho kraja bol aj tento internát a bohužiaľ ani v jednom kole, čo už trvá nejakých 6-7 rokov, áno, nebol záujemca. Lebo tá vyvolávacia cena je tam relatívne vysoká, je vyše 1 000 000 eur. A pokiaľ by niekto investoval 1 000 000 eur do tohto veľkého objektu, tak potom koľko by stála samotná tá rekonštrukcia a prispôsobenie už dnes nevyhovujúcej budovy na potreby dnešného trhu práce či podnikateľského nejakého zámeru alebo nejakého projektu. Momentálne čakáme na program IROP, kde sme mali alebo kde je záujem urobiť takú kooperáciu medzi mestom Holíč a Trnavským samosprávnym krajom a tento objekt v rámci tej výzvy, ktorá by mala byť v IROPE, premeniť na tzv. Ten podnikateľský inkubátor, ale zároveň by to bolo aj nejaké náučno-vedecké centrum, kde by sa mohli vidieť tie stredné školy, ktoré nielen tu v meste, ale v celom okrese máme.